Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a Kodri. Venujem sa tu tréningu, úroveň nižší začiatočník, kapitola voliteľné hodnoty, čaká ma tu level číslo 3. Mám sčítať niekoľko čísel, môžeme mať 3 alebo 2 čísla. To znamená, to tretie číslo je voliteľné. Voliteľnosť sa znázorňuje otáznikom, ktorý nasleduje hneď za parametrom. Takže to bude táto možnosť. A podľa toho, či budeme mať 2 alebo 3 parametre, tak vypočítame buď súčet iba dvoch čísel, alebo súčet troch čísel.